Dobrý deň, priatelia relácie Hurá do záhrady. V dnešnom dieli sa zameriame na hospodárenie s vodou na záhrade. Téma hospodárenia s vodou nielen na záhrade, ale aj v krajine je momentálne veľmi aktuálna. Čaká vás ešte veľa zaujímavých tipov a nápadov. Rozhodne sa máte na čo tešiť. V dnešnej časti sa zameriame na tvorbu záhrady, ktorá nemá priamy prístup k vode. Ukážeme si, ako správne hospodáriť s každou kvapkou dažďovej vody a aké druhy nádob na tento účel existujú. Predstavíme si obľúbené suchomilné rastliny a povieme si aj niečo o starostlivosti a vhodných podmienkach. Od odborníčky na výsadbu semien a osív si necháme poradiť, ktoré osivá môžete zasiať ešte koncom apríla a na čo si treba dávať pozor, napríklad čo s čím by sa nemalo kombinovať. A napokon si v herbári posvietime na obľúbené bylinky. Príjemné sledovanie. Nachádzame sa na záhrade v Svetom Júri, kde nás pozvala naša diváčka pani Janka. Dobrý deň. Dobrý deň. Na tejto záhradke som už bol, máme už ju v nejakom rozpracovanom stave, ale poprosil by som vás, keby ste priblížili našim divákom, prečo ste nás oslovili a aký máte vlastne zámer s touto záhradkou. Moji rodičia nám chceli urobiť radosť, tak nás prihlásili do vašej relácie a vy ste si nás teda vybrali. My sme ju využívali hlavne na opekanie s deťmi, keďže mám dve malé deti. Využívali sme najmä tú zadnú časť, kde sa deti hrávali, mali tam trampolínu a prednú časť som sa snažila využívať aj na pestovanie zeleniny. S tým boli spojené viaceré problémy, pretože na záhrade bolo veľa píru a ako si môžete všimnúť, tá záhrada je dosť veľká na to, aby som ja sama dokázala tú záhradu rílovať alebo nejakým spôsobom odpíriť. Ja som zvolil takú alternatívu, že všetko, čo sa tu bude pestovať, to znamená zelenina a všetky takéto veci, ktoré potrebujete do kuchyne, tak bude vo vyvýšených záhonoch, aby sme jednak zamedzili aj tomu píru, ktorý tu bol veľmi rozšírený, aby to bolo také ľahšie udržiavateľné a zároveň, aby sme aj spotrebovali zase tej vody čo najmenej. Z rastliniek tu budú použité nejaké levandulky, bude tu nejaký vinič a v zásade pár záhonov, aby sme to trošku spestrili, budú tie záhony postavené skôr na nejakých okrasných trávach, na trvalkách, ktoré sú veľmi nenáročné na vodu. Tak uvidíme, čo sa z toho podarí. Na čo sa najviac tešíte? Tak najviac sa teším na vyvýšené záhony, konečne bez píru a tiež na tú časť pre deti. Tak dúfajme, že sa to všetko vydarí. Uvidíme, aké to bude na záver dňa. Robo, pozerám, že už ste tu spravili fakt veľmi veľa roboty, pretože tá záhrada bola neuveriteľne zanedbaná, ale vy ste tu museli vyviesť kvantum toho odpadu, ktorý tu bol. Včera sme zhruba 15 tón zeminy odtiaľ to vyviezli a naviezli sme tu, ako vidíš, nahrubo ten štrk. Zhruba sme si prichystali tie plochy podľa toho tvojho návrhu. Teraz v podstate by sme chceli začať tam odzadu, si dáme fólie a dáme ten jemný štrk. Áno. A budeme to potom vibrovať. Aj tie tuhé sa môžu zakorovať tým štrkom a pokračovať smerom sem dopredu. Príprava terénu je základným krokom. Ako vidíte, začali sme s ňou už v predstihu. Pozemok sme vyčistili a vyrovnali. Na zem dávame geotextíliu, najmä kvôli tomu, že tu predtým rástlo naozaj veľa buriny. Plochu sme vysypali kameňom frakcie 20 až 32 mm a naň ide kameň frakcie 0 až 4 mm. Vďaka obrubníkom od seba oddelíme jednotlivé plochy, ktoré majú nielen estetický, ale aj praktický význam. Nakoniec tieto obrubníkmi vytýčené bočné časti zasypávame makadamom. Obdobnú úpravu si zaslúži aj časť záhrady, ktorá bude pod vyvýšenými záhonmi. Jednotlivé plochy záhrady spoja starostlivo vložené šlapáky. Čo sa týka dlažby, alebo teda šlapakov, ktoré sa osadzajú do záhonov alebo do travníka, keď máme záhony, ktorom je vlastne makadám, taký ten ostrý, hranatý, tam to stačí vlastne do toho makadámu osadiť. Ak by sa dával ten riečný kameň, tam je to už lepšie potom dať do suchého betónu, z dôvodu toho, aby to vlastne netancovalo. No a do trávnika samotného šlapaky sa osadzajú priamo do zeme. Keď sa dáva kobercový trávnik, tak vlastne ten samotný koberec sa k tomu priloží a vlastne tým, že sa zakorení, tak on ten šlapak podrží, takže tým pádom sa to nebude hýbať. Veľmi dôležité pri tých šlapakoch si ich osadiť vlastne na rovinu, aby tam neznikali nejaké hrby alebo niečo podobné, z toho dôvodu, že aby to netancovalo, by to potom mohlo aj prasknúť. Už si to len potom prisypeme takto štrkom a v našom prípade, teda konkrétne pri tej záhrade, ešte pôjde na to ten jemnučký štrk, ktorý sa bude vibrovať, takže šlapak bude veľmi dobre osadený. A veľmi dobre a rýchlo treba dokončiť aj všetky vyvýšené záhony. Pozerám, Robo, celkom dobre to ide.
Dávate až dve vrstvy tej textílie asi kvôli tomu píru. V podstate dávame jednu, tam, kde pôjde navrch tá jemnúčka, tak tam sme dali popod a tu, kde pôjde tá jemná, tak to sme dali vlastne na tú hrubšiu časť. Tú prebytočnú zeminu teda budete dávať na spodok toho záhonu a už tie záhony, keď sa dočistia, môžem doniesť aj rastliny, môžeme to pomaličky porozkladať. Kvôli tomu sme vlastne osadili tieto dva záhony, aby sme túto zeminu, aby sme ťa aj zbavili, aby si tam vlastne mohol rozhodiť tie rastlinky. Jedným zo špecifik dnešnej záhrady alebo dnešnej realizácie je to, že je to záhrada, kde je veľký nedostatok vody. Tomu sme museli prispôsobiť aj výsadbu. A preto som volil zástupcov napríklad typu sedum alebo slovenský rozchodník. Konkrétne tu ide o sedum telefium. Táto odroda je s takýmto krásnym červeným listom. Vo všeobecnosti rozchodníky sú hádam jedný z najsuchomilnejších rastlín, aké vôbec sa dajú u nás pestovať. Slovenský rebríček, ľudovo aj myší chvost, latinský je to achillea. Je tu v dvoch odrodách, jedna je so žltým kvetom, druhá je s rúžovým kvetom. Kostravy sú vo všeobecnosti veľmi rozšírenými druhmi tráv. Táto festuka je tráva, ktorá je trstnatá, vytvára takých akoby ježkov, je to skôr nižšia tráva. Typická tráva, ktorá je dnes mimoriadne populárna, je tento kavíl, alebo latinský stipa. Konkrétne tuto sa jedná o odrodu ponytails, hej, skutočne má to taký jak chvost poníka, takú jemnú štruktúru. Táto skupina trvaliek je veľmi vhodná práve na záhrady pre ľudí, ktorí na záhradách radšej relaxujú ako pracujú, pretože sú veľmi nenáročné. Snažíme sa vytvoriť také prostredie, ktoré je prirodzené aj v ich, v nejakých domovských krajinách, kde rastú. Sú to skôr rôzne vápencové skaly a podobne z toho vyplýva, že aj tie nároky na tú pôdu budú skôr v tej zásaditejšej reakcii ako v tej kyslej. Túto skupinu trvaliek veľmi často vidíme aj pri realizáciách v rôznom mestskom prostredí, kde tie nároky napríklad v lete sú veľmi extrémne a tie rastlinky napriek tomu tam dokážu veľmi dobre prosperovať. A prosperovať budú iste aj vhodne zasadené druhy zeleniny. S ich výberom sme oslovili odborníčku, inžinierku Janu Šimonovú. Teraz máme nejaký koniec apríla. Čo je také aktuálne sadiť teraz do týchto záhonov? Ešte stále môžeme vysievať mrkvu, petržleny, či vňaťové, či koreňové, pestovať reďkovku, šaláty, poprípade nejaké listové špenáty alebo celkovo listové zeleniny. Hlavne pri reďkovkách a šalátoch, poprípade listových zeleninách, treba si na sáčkoch všímať, či sa doporučujú na celoročné pestovanie. Je to potreba vedieť, lebo napríklad reďkovka a šaláty by nám za vysokých teplot vybiehali do kvetu. To znamená, že je rozdiel medzi napríklad povedzme jarnou odrodou a celoročnou odrodou? Jarná odroda, to bývajú reďkovky na skoré prirýchlovanie, či už v pareniskách, foliovníkoch. A celoročné vlastne môžeme vysievať celý rok. Je niečo špecifické pri výsadbe? Máme to semeno ešte nejakým spôsobom moriť, čistiť, môžeme ich dávať priamo do pôdy, alebo v čom by mala tá pôda sa nejak špeciálne pripraviť? Všetky tieto zeleninové druhy, ktoré tu máme, sú vlastne vhodné do druhej trate. To znamená, nevyžadujú hnojenie maštalným hnojom. Áno. To znamená, že môže ísť v takomto stave priamo do pôdy. Môže sa kombinovať každá zelenina, alebo je vhodné, že niektoré veci sa skutočne neznášajú? Keď máme viac tých vyvýšených záhonov, tak je dobré určiť si vlastne prvú, druhú, tretiu trať a kolovať tieto rastliny. Treba dávať pozor, že do čerstvo vyhnojenej pôdy nemôžu ísť rastliny druhej a tretej trate. To znamená šaláty, reďkovky, mrkvy. V prvej trati môžeme pestovať papriky, paradajky, zemiaky. Rozdelenie zeleniny na tzv. Trate je definované ich nárokmi na živiny. V tomto systéme sa sadí rok po roku. V prvej trati sadíme plodiny, ktoré vyžadujú výdatné pohnojenie pôdy maštalným hnojom či dobre vyzretým kompostom. To sú paradajky, uhorky alebo paprika. V druhej trati sadíme rastliny, ktorým vyhovuje výživný humus, ale neznášajú čerstvé hnojenie hnojom. Ideálna je tak pôda organicky pohnojená v predošlom roku. Príkladom je mrkva, cesnak či reďkovka. Medzi zeleniny tretej trate patrí fazuľa alebo hrach, ktorým nevyhovuje priame organické hnojenie a ani dusík v pôde.
Existujú aj nejaké také typy zelenín, ktoré, že sa vie, že skutočne toto by sa nemalo kombinovať? Tuto prichádza do úvahy, že niekto tam môže robiť nejakú luskovú fazulku a chcel by kvôpor, tieto by som nedávala nejak blízko seba, lebo nepôsobia na seba veľmi dobre. Pri výbere samotného osiva, na čo by si mal ten záhradkár dávať pozor? Treba si všímať vlastne piktogramy, ktoré nám naozaj hovoria o všetkom, čo potrebujeme vedieť, či je to výsev napriamo, návon, kedy je zber a spony. Čo je v túto sezónu taký trend? Na týchto vyvýšených záhonoch tí záhradkári chcú dosiahnuť čo najrozmanitejšie zeleniny, aha, najrýchlejšie vypestované, tak preto sú veľmi vhodné tie krátkodobé kultúry. Aha. Sú to šalátové, reďkovky, také rýchlo konzumné a nemusia na nich dlhú sezónu čakať. Ďakujem pekne a myslím si, že naši diváci sa potešia každej cenej rade. Peti, máme tu nachystané tie záhony, takže by sme si mohli rozdať tie rastliny, chalani môžu sadiť. Jasné, takže začali by sme s tým viničom a s tými levandulami. Uh-huh. Máme tu dva viniče, jeden je červený, jeden biely. V princípe je to jedno, hej, proste jasné. Budú tam dva kolče, nejak tak nastred tohoto priestoru, toho pola. Popotom pôjdeme s tou levandulou. Rátal som s nejakými zhruba troma kúskami do metra, takže mala by byť jej dosť. Dobre, rozkladaj a budem ti pomaličky nosiť. Dobre. Tu môžeš dať dve, len dve, senka dokonca, takto. Tuto by sme dali skôr také tie nižšie veci pod tú marhulu. Niekde boli trávy, myslím, že prosím ťa prinesieš, tam sú také festuky, jasne, nizučké, tie by sme tam mohli dať. A tieto seda. Rozmýšľam, že či dáme ju sem, toto bude za ne. Lebo tá zabere dosť veľa placu. Treba ju potom trošku zostrihať. Jasné, tie suché to vyhodíme všetko. Hej. Tento záhon je koncipovaný tak, ako sme na začiatku spomínali, ako záhon, kde by sme mali mať trvalky s takými nižšími nárokmi na vodu. Priamo pod tou marhulkou je zopár len takých festúk. Tuto máme sedák, v strede sú šalvie a dozadu som dával také vyššie, myššie chvosty, ktoré budú mať až okolo 50 cm, plus je tam jeden lupinus, ktoré budú tvoriť akoby na okraji tej záhrady vyššiu časť. To znamená, že od pohľadu pozorovateľa tak tie trvalky majú takú výškovú postupnosť od najnižších po najvyššie. Tu sme použili ešte pivóniu, ktorú mala pani tej záhradke predtým, ako sa to začalo rekonštruovať, tak sme jej našli túto miesto, kde by mohla sa ešte celkom tak pekne uplatniť. Poďme sa pozrieť, aké máte možnosti polievania, pokiaľ je vašim jediným zdrojom vody dážď. Čo by ste poradili našim divákom, ako tú vodu uskladňovať? Tak vodu môžete uskladňovať primárne buď nad zemou, alebo pod zemou. Keď ju dáte nad zem, tak ste limitovaní tým, že vám to zaberá miesto, ktoré má každý nejaké obmedzené, takže je to niekedy škoda a väčšinou teda tie nadzemné nádrže sa používajú také skôr menšie. Áno. Ako náhle chcete zachytiť väčšie množstvo dažďovej vody, tak je potrebné ju dať asi pod zem. Áno. Kde v podstate vo výslednej inštalácii nádrže na teréne vidíte už len kryt nádrže. To znamená, že pod zemou môžete mať v podstate akýkoľvek objem. Následne sa z týchto nádrží tá voda, či už teraz nadzemných alebo podzemných, dá používať na zálievku. Pri nádržiach alebo nádobách na vodu sa veľmi často stáva, že tam vzniknú nejaké riasy alebo tá voda zozelená. Tieto riasy vznikajú pôsobením svetla. Nádrže s vodou na terénom v zime vám môžu zamrznúť, v lete sa vám tá voda môže ohrievať. Ako náhle sa ohrieva a je tam to svetlo, tak tam rastú tie riasy. Áno. Keď sa jedná väčší objem vody, určite je preferovaná možnosť pod zemou, kde vlastne v tej nejakej hĺbke sú tie podmienky pre tú vodu celoročne rovnaké, nevznikajú tam riasy a v podstate nie ste limitovaným miestom. Tie hrdlá na tých nádržiach sú relatívne dosť veľké. Keď si takúto nádrž zakopeme na záhrade, tak samozrejme je tu aj otázka bezpečnosti detí a podobne. Bezpečnosť detí je vyriešená tým, že každá nádrž musí byť uzamykateľná. Áno. To je základ. A navyše my používame ešte takýto medzikus, ktorý sa vloží do hrdla nádrže. Cez stred toho kusu sa dá tá nádrž vyčerpať, alebo ano, sa dá dať čerpadlo tade.
To znamená, že aj keby dieťa otvorilo tú nádrž, nemôže tam padnúť. Pani Janka si však praje mať na svojej záhradke iný typ nádoby, aj z praktických dôvodov. Teraz si ukážeme aj tento druh, ale nebojte sa, nie je reč o tých hrdzavých či nevzhľadných z lacného plastu. Máme tu pre ňu skvelý dizajnový darček. Toto už je nadzemná nádrž, vidíme, že má to úplne iný dizajn. Môžete nám o nej niečo povedať? Jedná sa o polietylenovú nádrž s objemom 400 litrov, ktorá je vyslovene určená na nadzemné použitie. Áno. Materiál zhľadovo imituje mramor. Áno. Zároveň je teda UV stabilný, odolný, čiže tá životnosť tej nádrže není obmedzená tým, že je postavená na slnku. Je na to naozaj priamo určená. Myslím, že pani Janka bude spokojná s takýmto novým dizajnovým kúskom na záhrade a vám, pani Janik, ďakujem za príjemný rozhovor. Rado sa stalo. Tu máme Penisetum hameln, to budú okrasné trávy, ktoré budú relatívne dosť vysoké, tie peniseta budú mať tiež okolo nejakých 60-70 cm. Tie by som dal zozadu tejto nádrže. Kávil by som dal hentam na také zjemnenie, takú skupinku aspoň 3-4. Tu máte len upozornenie, tu je taký základ. Aha. To je aj taký tehlový, takže my musíme ísť trošku za to, lebo je to široké asi 70 cm, sme tu našli včera. Aha. Také pozostatky, neviem čo. Pôjdeme skôr teda pod tú broskyňu. Sme sa trošku tam, hej, pod to. Áno. Toto už by sme robili také skôr hniezdovité tie výsadby v takých zoskupeniach. Takto 3 a 3 a doplní to niečím kvitnúcim. Je tu ten lichnis, to ťa poprosím tiež, môžeme tak, aby to bolo tie trávy nejak poprepájane zase s niečím kvitnúcim. V tejto časti sme umiestnili dva korene stolového viniča. Jedna je biela, druhá je červená. Je to hrozno, ktoré je na priamy konzum, to znamená, že nie sú to muštové odrody. V tejto kombinácii, kde máme posadené stolové hrozno a pod ním nasadenú levandulu, je to dnes veľmi populárna kombinácia. Hrozno s levandulou, jednak sa to tak aj dizajnovo dopĺňa, dáva to tomu vždy na tých záhradách trošku taký stredomorský charakter a zároveň je to aj taká veľmi príjemná vec po tej aromatickej stránke, keď voní tá levandula a samozrejme aj to trošku napomáha pri tom opeľovaní a jedno s druhým, takže celkovo tá kombinácia je veľmi príjemná. Po vysadbe levanduly a viniča bude táto plocha pod nimi zasypaná kameňom, bude použitý lošonecký melafír, čo je v podstate odroda vápenca. Celkovo kameň pod levandulami aj pod tým viničom obidvom týmto rastlinám dosť vyhovuje, pretože kameň sa zohrieva a hreje korienky týchto rastlín, ktoré to majú radi. Pretože napríklad pri mulčovaní mulčovacou kôrou v prípade levandule sa veľmi často stáva, že potom tá levandula zahníva. V podstate my len vytvárame nejaké prirodzené prostredie, ktoré tá levandula často na tých svojich prirodzených stanovišťach, na tých skalách niekde v Stredomorí má. No a čo sa týka samotnej levandule, okrem toho, že je to rastlinka okrasná, je to aj rastlinka užitková, hlavne ako bylinka. No a o bylinkách viacej už v dnešnom herbári. Ahojte priatelia, dnes sme tu opäť s herbárom. A ten bude patriť bylinkám. Je najvyšší čas na výsadbu byliniek. Leto je spojené s grilovaním, takže pripravili sme si rozmarín, saturejku a tymián. Urobíme zosadbu. Pôdu sme si už dopredu pripravili. Je to zmes perlitu, piesku a rašeliny. Do stredu vysadíme rozmarín a po bokoch budú saturejka a tymián, ktoré budú pekne vlastne prevísať túto kompozíciu. Narušením koreňového systému nám rastlina rýchlejšie zakorení a bude aj samozrejme lepšie a krajšie rásť. Takto pripravený substrát, ktorý je obohatený o perlit a piesok, nám veľmi dobre prevzdušní pôdu. Bylinkám sa bude lepšie dýchať a budú aj samozrejme lepšie rásť. Poriadne pritlačíme, aby sme vytlačili aj vzduch z pôdy a samozrejme na záver polejeme. To boli klasické bylinky.
Ale máme tu pre vás nachystaných aj zo pár špeciálnych kúskov. Milovníci ázijskej kuchyne určite dobre poznajú vietnamský koriander. Je to bylina, ktorá pochádza z tropickej a subtropickej oblasti, ale dá sa pestovať aj u nás. Radšej ju pestujeme samostatne, v kontajneri, alebo teda nádobe. Dorasta do výšky 15 až 30 cm. Má krásne zelené listy, ktoré majú horkastú chuť. Túto zaujímavú rastlinu môžete pestovať aj doma. Počas celého roka si zachováva krásne zelený list. Jej vôňa je korenistá a používa sa na dochucovanie jedál, či už mäsa alebo rýb. Veľmi známa je aj polievka laksa, ktorá sa používa hlavne v Thajsku. Tieto listy sa dávajú až pred dokončením jedál. Túto rastlinu pestujeme samostatne v nádobe, pretože počas vegetácie ju dávame von na vonkajšie miesto, buď už na balkón alebo na terasu. Dávame ju na svetlé miesto, ale nie na priame slnečné lúče, pretože tie listy sa môžu potom spáliť. Počas zimy ju umiestňujeme na svetlé miesta, kde teplota neklesne pod 10 stupňov. Takto zelená rastlina bude počas celého roka. Ďalej tu máme pripravené zaujímavé rady k celkom exotickej bylinke. Tak toto mi pripomína leto, priatelia. Citronová tráva. Rastlina, ktorú určite každý pozná, kto má rád ázijskú kuchyňu. Ale môžete si ju pestovať aj doma. Citronová tráva je charakteristická dlhými výbežkatými listami, ktoré sa potom následne používajú do jedál, ale aj do nápojov. Táto tráva pochádza zo subtropických oblastí. Tiež ju pestujeme samostatne v kvetináči, pretože vytvára trsy a výbežky, s ktorými sa rozmnožuje. Citronovú trávu počas vegetácie umiestňujeme priamo na slnko, pretože slniečko nám zabezpečí vysoký obsah vonných silíc. Táto vôňa je úžasná, je citrónová, ale nemá nič spoločné s citrónom, pretože kyslosť citrónu tam určite nebudete cítiť. Citrónovú trávu polievame skôr menej ako viac. Počkáme radšej, keď preschne koreňový systém, a teda pôda preschne, a potom radšej ju výdatne zalejeme. Citrónová tráva patrí do čelade lipnicovitých. To znamená, že je príbuzná skôr s bambusmi, s kukuricou alebo inými obilninami. A dnešný herbár zakončíme so zaujímavou rastlinou s krásnym názvom nádchovník. Je to liečivá rastlina, ktorú skôr používame ako interiérovú rastlinu. Ale môžete si ju vysadiť počas vegetácie aj do letničkového kochlíka nádoby. Táto rastlina vytvára dlhé šlahune, ktoré potrebujú sa počas vegetácie odstrihovať. Ale je to výhoda, pretože tieto listy sú liečivé. Môžeme ju použiť aj pri nádche. Krásne vám prečistí dýchacie cesty, ale pokiaľ máte odreninu alebo nejaký štípanec od komára, šťavu z tejto rastliny môžete použiť ako dezinfekciu. A ešte jedna dobrá správa, ak ste astmatici, tak nádchovník preukázateľne prečisťuje vzduch. To bol dnešný herbár, prevoňaný bylinkami. Vidíme sa na budúce, priatelia. Ahojte. Záhrada sa pomaly dokončuje. Vzadu na pozemku doľaďujeme posledné detaily. Príprava konštrukcie je pre nášho Milana už pravidelná záležitosť. Zopakujeme si však jeden tip pre vás. Pri realizáciách často používame tento druh natlkacej kotviacej petky s hrotom 75 cm. Pretože jej inštalácia je rýchla, keďže sa používa bez nutnosti betonáže. A naozaj dobre drží, čím je aj bezpečná. Ďalej montujeme zásteny pre väčšie súkromie. Následne vešiame tieniacu plachtu. A samozrejme nezabudneme ani na drevené stĺpiky pre naše viniče. Nádoba na dažďovú vodu získava takisto svoje miesto. Sused pani Janky umožní do nej odvádzať dažďovú vodu cez odkvapovú rúru jeho kvoľne. A pri týchto typoch nádob je aj možnosť navrtať do jej spodnej časti kohútik, cez ktorý sa bude ľahšie napúšťať voda do krhly. Nasleduje finálne vibrovanie terénu a to je aj posledným bodom dotvorenia miesta, kde bude sedenie aj grill pre pekné večery. Vyzerá to tak, že po dvoch dňoch práce po všetkých druhoch bláznivého aprílového počasia máme konečne hotovo.
Premena tejto záhrady bola nakoniec celkom náročná. Zostáva už len dúfať, že sa konečne oteplí a všetko ožije farbami. Dnešná realizácia bola najmä o tom, aby sa ťažko udržiavateľná, častokrát aj pírom zarastená plocha premenila na praktickú záhradu s úžitkovou i oddychovou zónou. Vyvýšené záhony sú srdcom záhrady a poskytnú tak majiteľke jednoduchý prístup k sezónnej zelenine. Štýlová nádoba na dažďovú vodu je praktickým, ale aj dizajnovým prvkom tejto záhrady. Záhony plné suchomilných rastliniek prepoja úžitkovú časť s oddychovou, kde je priestor na hranie pre deti a aj na príjemné večerné grilovanie. Predstavy pani Janky sme premenili na skutočnosť a sme zvedaví, či ju spoločne s deťmi potešíme a príjemne prekvapíme. Vítajte, chlapci. Krásne, no tak čo poviete? Nádhera. Toto nie je naša záhradka. Ja som na vás čakám, založil som tu ohník. Ďakujeme. Aby sme trošku dohriali v tomto príjemnom počasí. No čo, ako sa vám to páči? No ja som v nemom úžase. Je to neskutočné, to je úplne iná záhradka. Na svete. Najkrajšie na svete, áno. Ja by som sa vám hlavne chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za tento úžasný projekt. Určite by sme si to svoj pomocne nevedeli takto dopriať. No chlapci, ozaj to zvládli na jednotku. S tou vodou tu budete musieť veľmi extrémne opatrne hospodáriť, preto aj tieto trvalkové výsadby, čo sú tu, sú všetko z rastlinie, ktoré sú veľmi málo náročné na vodu. Občas to samozrejme bude potrebať poliať, ale už keď to prekorenie, myslím si, že už to bude fungovať tak celkom tým svojim životom samé. Ďakujeme. A aby ste mali takú peknú pamiatku aj na Svätý Jur, tak tu máte ešte teplé makronky. Iha, no tak to ďakujeme, ale to by som asi skôr mal chlapcom realizátorom, lebo teda ale oni mali tu robiť, tak preber to ty za nich. Ďakujem pekne, tak to je fakt, že prekvapenie, ale musím povedať, že... Prosím. Dali ste si záležať, pekné logo, Húra do záhrady. No, určite si pochutíme. Inšpirovali sme sa. Takže už len skočiť pre spekáčky a môžeme si tu spraviť pekný večer. Výborne, diskotéku. Priatelia, myslím si, že napriek dnešnému aprílovému počasiu, kedy nám snežilo, pršalo, svietilo slnko, bola táto realizácia skutočne vydarená. Za všetko hovoril úsmev pani domácej a jej synov. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.